Krásne nedeľné po obede, neviem, kde slnečné, kde nie. U nás také zamračené počasie. Vítam vás na dnešnom taktickom webinári, ako obvykle, nedeľa 18.00. Neviem, či všetci registrovali, že v noci sme prešli na letný čas a mne nejakým spôsobom sa rozladil čas na mobile, na hodinkách a počítači, koľko na mobile mám 18.06, neviem, či to vidieť. Na počítači mám práve 18.00 a automatické hodinky mi ukazujú 18.05, čiže neviem, či som začal o niečo skôr. Neviem, ako vy ste s týmto časom. Mňa na prechod na ten letný čas zatiaľ nevadí, síce som spal, spali sme o hodinu menej, ale snad sa s tým vyrovnáme. Dobre si začal 18.00, čiže to znamená, že na mobile mám 6 minút viac a to sa mi automaticky v noci upravil čas, tak asi budem reklamovať u Samsungu. No, poďme sa pozrieť na to, o čom bude dnes reč. Ešte predtým vám chcem povedať, že nahrávame samozrejme webinár. Vítam aj účastníkov zo zahraničia. Videl som tu, že sú ľudia prihlásení zo Salzburgu. Alois, neviem presne, kde to je. Po prípade napíšte do chatu, odkiaľ nás počúvate. Tomuto som veľmi rád. No, pripravil som dnes pre vás aktuálne informácie. Viete, že tých vecí, ktoré sa udiali minulý týždeň, bolo hodne veľa. Takže pokúsim sa postupne vás s nimi oboznámiť, respektíve sa vrátiť niektorým udalostiam, ktoré boli. No a v závere dnešného webinára čakám na vaše otázky dole v čate, kde potom môžete záverom položiť otázky. No a samozrejme, pokiaľ budem vedieť, tak na ne odpoviem. Poďme trošku sa pozrieť na tie veci, ktoré momentálne prebiehajú v našej spoločnosti SkyWay Capital. Sú to tie akcie, tie jednak, ktoré sa týkajú obnovenia balíčkov, ktoré ste mali možnosť, ktorí ste sa pripojili k tomuto projektu v roku 2016-2017. Predtým, ako sa k tým dostanem, aby som si bol istý, počuť ma, vidieť ma, dajte mi prosím vás spätnú väzbu v čate, či je všetko v poriadku, aby sa nerozprával sám pre seba. Ja si to hneď pozriem. No, áno, všetko počuť aj vidieť. Dobre, čiže poďme k tým objednávkám z roku 2016-2017. Viete, že každému z vás sa objavili v osobnom kabinete možnosti zduplovať tie objednávky. Podotýkam, že táto akcia sa týka jednorázových 5000, 10 000, 20 a 25 000. Čiže pokiaľ ste urobili jednorázovú objednávku v roku 2016 alebo 2017 a neobjavila sa tam tá možnosť vo vašom kabinete ju obnoviť, urobte si prinscreen z vašej objednávky, kde sú moje objednávky, urobte si prinscreen. Pokiaľ tam jednorázová objednávka nie je, tak napíšte na technickú podporu pánovi Malému vaše základné údaje a napíšte presne, ktorú objednávku by ste si chceli obnoviť. To platí samozrejme aj pre splátkové objednávky. Pokiaľ sa vám tam niektoré nezobrazujú a nemáte tam možnosť zduplovať niektorú vašu objednávku, urobte print screen, napíšte vaše základné údaje pánovi Malému a veľa týchto objednávok sa potom dá urobiť ručne. Mám skúsenosti, píšu mi klienti, píšete mi, že sa takýmto spôsobom podarilo
obnoviť, podarili sa obnoviť také objednávky, ktoré ste nemali zobrazené vo vašich osobných kabinetoch. Podotýkam, že táto akcia, možnosť obnovenia je odpočítaná na displeji vo vašich kanceláriách, platí do 31. marca. Nechávajte si to na poslednú chvíľu. Tí z vás, ktorí si chcú obnoviť, proste urobte to čím skôr, aby ste boli spokojní vy a samozrejme, aby ste mali tie objednávky čím skorej obnovené. Čo sa týka tej ďalšej akcie, tých zájazdov na tie objemy 20 tisíc, 35 tisíc, 50 tisíc obratu so svojimi priamými klientmi platí do 20. apríla, čiže táto súťaž bola vyhlásená od 20. januára, čiže sa vám kumulujú tie obraty vašich priamých zaregistrovaných klientov a podľa toho, aký objem tam dosiahnete, kumulovanie do 20. apríla, budete mať možnosť ísť na niektorý z tých zájazdov, ktoré organizuje Skyway Capital pre svojich členov, tí, ktorí samozrejme tú kvalifikáciu splnili. A podotýkam, že pri dosiahnutí objemu obratov 20 tisíc dolárov je to 1000 dolárov ako hodnota, pri dosiahnutí 35 tisíc to je 2000 dolárová hodnota a pri dosiahnutí 50 tisícový obratu je to 3000 dolárová hodnota. Všetky tieto zájazdy by sa mali uskutočniť mesiaci máj. Čo sa týka vyhodnotenia tých prvých 20 tých top klientov, kde sa táto súťaž sa týka, motivácia sa týka návštevy ekotechnoparku, návšteva kancelárii výrobného závodu, táto už skončila. Ja sa zajtra na porade riaditeľov spýtam na vyhodnotenie, kedy to budete vidieť v osobných kabinetoch. Nemám teraz prehľad práve o tejto akcii, čiže zajtra potom po zasadnutí riaditeľstva Skyway Capital vám poskytnem informáciu, ktorí tí 20 dosiahli, alebo ktorí sú tí top, ktorí zaregistrovali jednak najviac klientov, dosiahli najvyšší objem s týmito novými klientmi a budú mať možnosť navštíviť ekotechnopark, výrobný závod, kancelárie, Skyway. No a pokiaľ bude prítomný pán Junický v Minsku, tak aj stretnúť sa s pánom Junickým. Čiže toľko to k týmto prebiehajúcim motivačným akciám. Ja by som sa momentálne na chvíľku vrátil k tomu medzinárodnému semináru Skyway Capital, ktorý sa konal v Prahe minulý víkend 17. 18. marca. Dve čísla, bolo tam vyše 110 účastníkov, boli to regionálni kurátori, regionálni lídri, top experti, no a regionálni lídri si mohli pozvať 3 až 5 klientov zo svojej siete. Spolu nás tam bolo 110 ľudí, 115, z 25 krajín. Naozaj z niektorých krajín boli dvaja, z niektorých boli 7, 5, ale účasť bola z 25 štátov tej celej rodiny Skyway Capital. Ja som mal osobne veľmi dobrý dojem z tohto seminára. Seminár sa konal v hoteli Holiday Inn pod vedením kouča Jurisa Galatu. Osobne si myslím, že to bolo veľmi užitočné, že to bol veľmi skúsený kouč. Samozrejme, tieto semináre, školenia alebo tréningy budú pokračovať. Najbližšie takýto seminár ako šampión predaja, to má názov, sa bude konať v Jurmale, v Rige. Bude to 14. 15. apríla.
Samozrejme, tie informácie v priebehu tohto týždňa pošlem do siete, určite budú informácie v osobných kabinetoch. Tí, ktorí ste tam boli, všetci dostanete plnú nahrávku. Aj prvého dňa zo soboty, aj druhého dňa z nedele celej dĺžke. To znamená, že viete si to môcť prehrať, po prípade sa pozrieť na niektoré kapitoly, ktorým ste venovali tam osobne trošičku menšiu pozornosť. Čiže toto vlastne, tento seminár, tento coaching odštartoval novú éru budovania nášho projektu. Zámerom bolo jednoznačne pripraviť sa do budúcna. Zámerom alebo cieľom bolo proste otvoriť sa jednak kriticky, jednak tak akceptačne akceptovať proste názory ľudí zo siete a tak ďalej. Prebehli tam niektoré stretnutia, pohovory jednak s top expertami osobne. Každý dostal feedback od spoločnosti. S každým top expertom sa porozprávalo. Povedali si svoje, samozrejme, oni. Ukázali sa im štatistiky. No, niektorí boli prekvapení, ale samozrejme cieľom bolo skoordinovať tú činnosť, pôsobiť, robiť ako jeden tím a pripraviť viacero ľudí aj na medzinárodné fungovanie, nakoľko viete, že pripravuje sa veľa konferencií, veľa seminárov. Ja som hovoril, bude ten seminár spojený s takou konferenciou v Jurmale, potom sa pripravuje konferencia v Soči, potom sa pripravuje konferencia v Bulharsku, pripravuje sa konferencia v Belehrade. Čiže naozaj veľmi veľa akcií, kde už z týchto niektorých spolupracovníkov, ktorí absolvujú tieto školenia, tieto semináry, tieto tréningy, samozrejme budú sa môcť títo ľudia, ktorí ovládajú aj cudzie jazyky, reprezentovať spoločnosť Skyway Capital. Ja si myslím, že veľa otázok sa vyjasnilo. Niektorí lídri sa videli prvýkrát s niektorými členmi vedenia spoločnosti Skyway Capital. Bolo to, myslím, veľmi otvorené, aj keď podľa môjho názoru sa trošičku tak ťažko rozbiehalo, ale ja som bol veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť. Najväčšia moja skúsenosť bola s tým, že veľa vecí závisí od nás všetkých. Že keď si zoberieme zodpovednosť do vlastných rúk a príjmeme tú zodpovednosť, tak veci sa menia a veci sa budú meniť. Viete, bola tam jedna taká časť, kde nás rozdelili do dvoch skupín. V jednej skupine boli účastníci, ktorí hovorili len po rusky, respektíve z tých ruskohovoriacich krajín, a v druhej skupine boli všetci ostatní. V tej druhej skupine boli účastníci asi z desiatich štátov. Belgicko, Holandsko, Nemecko, Rakúsko, Slovensko, Česko, Maďarsko. Ja ani neviem ešte, ktoré krajiny. Každý z týchto hovorí iným jazykom. A v tej druhej skupine boli všetci, ktorí hovorili jedným jazykom. Výsledok tej spolupráce v tých skupinách bolo, že ten tým, ktorý pozostával z tých desiatich z ináč hovoriacich účastníkov, tak ten sa vedel dohodnúť. A tá skupina, ktorá hovorila jedným jazykom, tí sa nevedeli dohodnúť. Bola to nejaká taká súťaž. Nie je podstatné. Nie je podstatné, kto bol ako vedúcim tých skupín. Ide o to, že pokiaľ sme na jednom, na takej jednej vibrácii,
pokiaľ vieme, čo chceme, pokiaľ nám je všetko jasné, pokiaľ demokraticky sa vieme rozhodnúť, čo ideme robiť, ako ideme robiť, tak nezáleží na tom, kto hovorí akým jazykom, dá sa ísť dopredu. Ale samozrejme to požaduje aj zobrať si tú zodpovednosť každý jeden z tých účastníkov na seba. Lebo keby jeden bol podril autoritu alebo rozhodnutie tých druhých, tak už to nie je zhoda. Čiže je veľmi dôležité, aby si každý uvedomil tú svoju zodpovednosť, na akej úrovni pracuje, v akej oblasti pracuje, kde, v akom regióne. Samozrejme, že management spoločnosti má tú zodpovednosť za rozhodovanie, za prijatie smerovania, za uskutočnenie rôznych akcií, rôznych motivačných akcií. To je zodpovednosť toho managementu. Zodpovednosť jednotlivých riaditeľov je tiež striktne rozdelená. Potom je zodpovednosť regionálnych lídrov, regionálnych kurátorov, ktorí zodpovedajú za biznis v tomto regióne. Potom je zodpovednosť proste tých ľudí, ktorí dosiahli najvyššie stupne expertov, top expertov práve za to, za tú oblasť, kde oni pôsobia. No samozrejme zodpovednosť všetkých klientov je práve tam, kde oni pracujú. Čiže keď to dáme dokopy, je veľmi dôležité, aby to smerovanie bolo jednotné. Myslím si, že tento seminár naozaj ukázal, kde sú aj slabiny v komunikácii a tak ďalej, v počúvaní jeden druhý, ale ukázal aj veľmi silný moment, že keď vieme, čo chceme a keď vieme, ako na to, tak sme silní a tie ciele do budúcna dosiahneme. Ako som hovoril, to bol len začiatok prechodu na takú vyššiu etapu spolupráce, rozvíjania tohto nádherného projektu. My sme po tom seminári pondelok ráno mali ešte zasadnutie riaditeľov, kde nám boli oznámené niektoré novinky. Ja som hneď ráno písal mailom, poslal som informáciu, čakajte novinky, že ešte priebehu pondelka sa dozviete. My sme už ráno dostali informáciu z holdingu, že sa bude prechádzať na ďalšiu etapu, k tomu sa ešte potom vrátim. Dostali sme informáciu, že pán Vinický bude mať také interview alebo taký rozhovor, lebo samozrejme on si tiež uvedomuje tie okolnosti ohľadne informácií, lebo veľa klientov písali, sťažovali sa, že tých informácií je málo. Ako som hovoril, vrátim sa k tomu. Jedna dôležitá informácia, 29. marca o 19. hodine sa uskutoční ďalšie také školenie toho systému Upline, ktorý máme už dlhší čas na našich stránkach. Ja vám link pošlem. Ja sa budem snažiť už takéto školenia, dve takéto školenia prebehli. Ja keď som si pozeral ten systém Upline, tak naozaj sú tam možnosti, ktoré vedia zefektívniť náš obchod. Sú tam veľmi logické prípady v porovnaní fungovania siete bez toho, aby sa tento systém používal a s týmto systémom. Sú tam naozaj veľké rozdiely v efektívnosti, veľké rozdiely v dosahovaní úloh. Ja sa budem snažiť z toho spraviť nejaký slovenský preklad alebo sa dohodnúť s niektorým trénerom alebo školiteľom tohto systému Upline, aby sme to urobili potom zvlášť pre nás nejakým tlmočením, aby naozaj každý z vás bol oboznámený s tým, ako tento systém funguje, ako nám môže pomôcť pri našej práci, aby sme tú našu prácu vedeli zefektívniť. No, pár slov k prechodu na 11. etapu. Viete, aj podľa toho, že nejak dopredu informácie nevyšli, tak je badať, že aj holding je opatrný v
tom, kedy aké informácie pustí von. Tak už oficiálne vieme, že prechod na 11. etapu bude 11. apríla o 22.59 nášho času. To je 23.59 moskovského času, čiže u nich o polnoci, u nás o hodinu skorej. Chcel by som vás poprosiť, nenechávajte na poslednú chvíľu objednávanie programov. Vieme, že v tých posledných dňoch pred prechodom je enormný tlak na servery spoločnosti. Čiže urobte to pár dní pred týmto dátumom. V tých posledných dňoch pomáhajte novým klientom spoločnosti, aby si vedeli pootvárať či už splátkové programy alebo jednorázové programy, aby sa potom nestalo, že niekoľkí z vás nestihnú proste urobiť platbu. Ja by som doporučil, že pokiaľ uvažujete o otváraní nových programov, že peniaze si pošlite čím skôr na váš účet, aby tam zase nebol problém s prevodmi. Samozrejme, ako stále, vieme si pomôcť medzi sebou, pokiaľ bude takáto možnosť, ale ešte zopakujem, nenechávajte si to na posledný, predposledný deň, lebo nie je isté, že tie servere budú pracovať spoľahlivo. Máme proste skúsenosti, urobili sa aj minule pri prechode na 10. etapu prevencie a tak ďalej. Vieme, že tam potom boli nejaké 2 dni predĺžené v tej 10. etape. Nespoliehajme sa na to, že spoločnosť dá potom nejaké 2-3 dni ešte na predĺženie. Nezávisí to od nás. To rozhodnutie musí padnúť samozrejme v holdingu. Takže aj napriek tomu my sme mali diskusie a uvažovalo sa pri prechode hneď na 12. etapu, to vám ako to nie je nejaké tajomstvo, lebo objem prác a tie veci, ktoré sa mali zrealizovať v 10. etape, myslím, že aj video urobené na našej hlavnej stránke, aj na stránke RSV, koľko prác sa urobilo v rámci 10. etapy. My sme hovorili aj to, že sú dva faktory. Koniec koncov o tom hovoril aj v tom interviu pán Junický, ktoré musia byť plnené na prechod na ďalšiu etapu. To je objem finančných prostriedkov, ktorý je striktne stanovený, koľko musí byť. No a samozrejme objem prác, ktoré sú naplánované na túto etapu. Keď sa tieto dve veci splňa, tak sa prechádza na ďalšiu etapu. Ale hovoril som aj to, ešte pred týždňom, možno pred dvomi týždňami na prezentácii, bo minulý týždeň nebol tento technický webinár, práve z toho dôvodu, že sme boli v Prahe. Hovoril som o tom, že zhruba koľko peňazí chýba na prechodu na ďalšiu etapu, čiže evidentne tie zdroje prišli. Hovoril som o tom, že nikdy nevieme, kto stojí za dverami a koľko peňazí je ochotný investovať, tak asi podľa tohto určite tie investície prišli do spoločnosti. Vzhľadom k tomu, že spoločnosť Skyway je v startupovej fáze a pred nejakými 3-4 rokmi sa rozhodlo, že celý projekt bude financovaný crowdfundingom. Ešte raz opakujem, že pán Junický stojí pri tom, čo sa rozhodlo pred tými rokmi, že celý ten projekt od 1. do 15. etapy sa aj dofinancuje crowdfundingom. Napriek tomu, že boli pokusy. Ja som už hovoril aj v minulosti o rozdieli medzi
veľkými investormi a strategickými investormi. Strategickí investori, samozrejme, že boli od nich ponuky aj v roku 2017, aj teraz sú, ale aj v roku 2016, s tým, že vyfinancujú tie etapy, ktoré ešte zostávajú do 15., ale s tým, že sa uzatvorí platforma Crowd Investmentu. S čím pán Lidský nesúhlasil ani v minulosti a nesúhlasí ani teraz. Čiže tých 15 etáp bude pokračovať crowdfunding, crowd investment tak ako doteraz. To, že ako dlho bude trvať ešte tých 5 etáp do konca, to vám teraz nepoviem. Ale v tom interviu pán Lidský povedal jednu vetu, ktorú by som teraz interpretoval a povedal, že všetky práce na dobudovaní projektu a na dobudovaní ekotechnoparku chceme ukončiť v tomto roku. Nepovedal, či v decembri, či v októbri, či v septembri, ale v tomto roku. Takže s tými, samozrejme, že spoločnosť, keď si pozriete ciele, a keď si pozriete v 2013, keď sa formovala táto platforma a v tom business pláne, tam sa samozrejme už v týchto etapách počítalo aj so strategickými investormi. Ale za určitých podmienok. To samozrejme, že tie zdroje chýbajú. Ale napriek tomu ostávame na tej platforme crowd investmentu, crowd investingu alebo crowdfundingu a budeme v nej pokračovať až do dokončenia 15. etapy. Veľa sa spomína v tomto týždni tá kryptoplatforma. Ja som si vypočul aj webinár, ktorý robil v stredu pán Sergej Sibiriakov. Jednoznačne povedal, že ostáva, v stredu to hovoril, ostáva niekoľko dní, aby sa táto platforma otvorila, stránka. Tam sú samozrejme nejaké právne veci, dokumenty a tak ďalej, aby sa zlegalizovala táto platforma. Čiže tá stránka je hotová. Ako náhle sa zapustí, tak začnú konkrétne tréningy. Spoločnosť Skyway Capital má pripraviť také, by som povedal, výnimočné balíky, výnimočný program, ktorý účastníci toho tréningového procesu budú môcť kúpiť a tým vlastne budú zapísaní už ako majitelia tokenov. Neviem presne ešte, ako tie balíky budú vyzerať, ale bude to samozrejme na osobných stránkach vystavené. Prejde sa konkrétnym tým tréningovým školiacím procesom. Tí ľudia sa už samozrejme uvidia na burze. Bude to konkrétny tréningový proces, konkrétny školiací plán, čo, ako je potrebné urobiť, ako to celé funguje, ako to je spojené, ako to bude fungovať. Prvé projekty, alebo prvý projekt cez kryptoplatformu by sa mal zapustiť v júli. To sú slova pána Sergeja Sibiriakova. A je to vo vzťahu aj s tým, že minulý týždeň Minsk navštívili partneri zo Švajčiarska, kde sa odsúhlasil ten projekt v tom švajčiarskom kantone. Pán Junický samozrejme dal súhlas. Nie je to veľký projekt, je to projekt na vybudovanie digitalizovaného transportného systému nejakých 10 kilometrov.
ale je to prvý digitalizovaný projekt, ktorý bude spustený v Európe. Informácie konkrétne samozrejme budú postupne sprístupnené. Dokonca mal by sa ten projekt potom predĺžiť a spojiť s týmto kantonom Milánu a tak ďalej. Ďalšie projekty, čo spomínal pán Sergej Sibiriako, sú rozpracované v Argentíne. My tiež robíme nejaké iniciatívy v Čile, v Peru, v Uruguaji, v Brazílii. Takže do budúcnosti sa naozaj máme na čo tešiť. Podstatné je, že aj v Európe bude takýto projekt blízkej budúcnosti. Všetky tie veci, ktoré bude treba po právnej stránke a certifikát a tak ďalej sa urobí a bude to platiť potom pre celú Európu. Vieme, že teraz už UDBike jeden je na ceste do Arabských Emirátov, nakoľko 9. až 11. apríla bude výstava Abu Dhabi, kde bude pán Junický tiež prítomný. No a po tejto výstave, potom 11. apríli, ako nám aj pán Junický slúbil, nám podá ďalšie veľmi dôležité informácie, ktoré sa týkajú ďalších projektov rozvoja projektu Skyway. Ja sa už teraz postupne budem venovať a trošku si rozoberieme tie informácie z toho rozhovoru pána Junického s pánom Kiričenkom. Tam pán Kiričenko sa pýtal pána Junického, že v poslednom čase sa klientom zdá, že je menej informácií, ako bývalo byť, ako bolo predtým. Ale pán Junický povedal tiež so svojimi slovami to, že už sme v inom postavení, ako sme boli v lani. Už sme v štádiu, keď z tej prípravnej fázy prechádza spoločnosť na fázu realizácie adresných projektov. A to je veľký skok, veľká odlišnosť, nakoľko tu už dochádza k veľmi vážnym dohovorom, podpisom kontraktov, podpisom zmluv. Viacero kontraktov sa pripravuje, doťahujú sa do konca, o viacerých projektoch sa rokuje a jednoznačne Vienecký povedal, že tie projekty, ktoré nie sú ešte ukončené podpisom, aby sa už nedalo nič na to meniť na týchto konkrétnych projektoch alebo kontraktoch, až keď sa tam dá podpis a obidve strany budú súhlasiť, tak sa to zverejní. Tak sa bude informovať verejnosť. Čiže vieme, že sa pracuje aj podľa slov pána Sergeja Sibiriakov, sa pracuje na desiatkách projektov. Kedy začne prvý projekt, uvidíme. V každom prípade, koľko projektov sa začne realizovať tento rok, uvidíme. V každom prípade vieme to, že to, čo povedal pán Junický, po výstave v Abu Dhabi v Arabských Emirátoch, po 11. apríli opäť nám povie ďalšie veci ohľadne adresných projektov. Sa predpokladá, že do toho termínu už sa niektoré projekty budú v takom štádiu dohovorov a podpísané, že o tom sa bude dať informovať. Čo sa robí vo všeobecnosti v holdingu? Pán Junický nás ubezpečil, že všetky práce idú v súlade s programom, ktorý sa prijal. Na otázky, že či nie je potrebné pretvoriť tých 15 etáp, nakoľko sa niektoré etapy
preťahovali, premyslel to tak, že povedal, že tých 15 etáp je potrebné vidieť ako vektor. Tam smerujeme, tej 15. etape. Nie je dôležité to, že koľko, aký je momentálne časový sklz, lebo ten časový sklz bol spôsobený niektorými faktami. Že, a musíme sa na tie príčiny pozrieť a vysvetliť naozaj tú realitu. Len tak na začiatok poviem, že tie procesy, ktoré boli v Litve, zbrzdili tento projekt 1,5 roka. To viete, že pán Junický tam bol vyšetrovaný, že musel odtiaľ odísť, že sa zablokovali účty spoločnosti Skyway, že prokuratúra sa začala zaoberať so systémom, že bolo povedané, že je nelegálne financovanie. Nakoniec to skončilo s tým, že ostali zablokované účty, pán Junický musel vždy odísť, prišiel do Bieloruska a napriek tomu, že v Litve založil v roku 2014 niekoľko firiem, aby tie firmy potom zabezpečovali výstavbu testovacieho poligóna. Bolo to v voľnej ekonomickej zóne. Šajlia sa volala tá zóna. No a potom došlo k tomu, že na základe týchto všelijakých negatívnych publikácií, uverejnení rôznych negatívnych článkov, začala konať prokuratúra a tak ďalej. Aj keď momentálne je to v takom vyšetrovaní, v takom štádiu, že to bolo ukončené, nebolo nič potvrdené, účty sa uvoľnili, no ale ako povedal aj pán Junický sám, doteraz sa mu nikto neospravedlnil. No a samozrejme teraz Skyway ako holding podáva žalobu na tú prokuratúru v Litve, aby to vysvetlila, aby sa ospravedlnila. No, lebo tam vznikli samozrejme spoločnosti nemali újmy, že sa celý ten proces budovania testovacieho poligónu alebo ekotechnoparku zabrzdil. Čiže výsledok toho je, že v roku 2017 sa tieto obvinenia zrušili. No a samozrejme potom pán Junický prišiel do Bieloruska, kde sa začal budovať ekotechnopark. A pozrite sa, keď tak kriticky. Pred dvoma rokmi tam nebolo nič. Bola tam holá pôda, kde začali prvé zameriavacké práce. A tak naozaj trošku kriticky sa pozrieme na to, čo za tie dva roky sa tam dokázalo urobiť. Boli sme na prvom ekofeste v roku 2016. Bola tam postavená ako steny tej stanice. Boli tam postavené tie nosníky na vysokorýchlostnú dopravu, nič viac. Boli sme na ekofestivale v Lani, kde sme videli už premávať unibajky, unibusy. Videli sme kompletnú dostavanú stanicu. Videli sme tam svoje mená na plafóne v tom múzeu. Čiže bol to ohromný skok. Minimálne taký skok môžeme čakať aj v tomto roku na ekofeste. Napriek tomu, že veľa vecí, ktoré sa urobili v holdingu, neboli plánované. Ja som o tom písal, že výstavba napríklad ľahkého mestského dopravného systému nebola v pláne. Neboli v pláne unibajky. Nebol v pláne ten trojsekcionový unikár pre 18 osôb. Nebol v pláne 48-miestný dvojkolajový unibus. Neboli v pláne kontajnerové systémy.
Ale život priniesol to, že o tieto dopravné systémy začal byť záujem po výstavke v Berlíne InnoTrans 2016. Na spoločnosť s tými zdrojmi, ktoré mala, musela sa prispôsobiť požiadavkám, lebo chodili do ekotechnoparku rôzne delegácie, či už finančníci, či už proste štátne delegácie, či investori, či štátníci. A došlo k tomu, že sa musela spoločnosť preorientovať na to, čo trh potrebuje. A jednoznačne bol to ľahký dopravný, mestský dopravný systém, rôzne druhy unibajku, unibusov, takzvaný napríklad aj ten trojsekciový unikár pre 18 osôb. Takisto po rokovaniach v týchto krajinách Indii, Indonézia, hlavne v Arabských Emirátoch, spoločnosť rýchlo musela sprojektovať kontajnerovú dopravu Unicon, na ktorú bol eminentný záujem z týchto krajín. Nebolo v pláne, že v 10. etape kúpime závod. Tie prvé plány boli, že hlavné komponenty budú vyrábané dodávateľmi našimi. Takže po podpísaní zmluv s takými dodávateľmi, ktorí boli nielen z Mínska, sa prišlo na to, že tá kvalita tej výroby nie je taká, aká by mala byť, že nevedia veľakrát dodržovať dodacie termíny, tak spoločnosť Holding sa rozhodol, že odkúpi časť závodu. Vieme, že už teraz odkúpila druhá časť závodu a všetky tie komponenty budeme vyrábať tam. Na to samozrejme potom vyžadovalo nákup drahých prístrojov, drahého náradia, vybavenia a tak ďalej. To všetko nebolo v pláne a z tých obmedzených zdrojov, ktoré spoločnosť mala len práve z toho crowd investmentu, od nás, toto sa všetko urobilo za tie 2 roky. Momentálne nemáme jedného subdodávateľa alebo jedno dodávateľa priamo, ktorý by nám dodával niektoré komponenty. Vyvinula sa motokoleso, ktoré tiež nebolo v pláne. To sú slova pána Junického. Takže ušetrilo sa, na jednej strane bolo potrebné vydať nejaké zdroje, ktorými sa nepočítalo. Na druhej strane bolo treba ustrážiť a pán Junický zobral na seba tú zodpovednosť, že napriek tomu, že tie zdroje chýbali, aj chýbajú samozrejme, peniazy nie je nikdy dosť na takýto startupový projekt, napriek tomu odolal tým strategickým investorom, aj keď tie zdroje chýbajú. A povedal, že nie, 15 etáp rozvoja sa dokončí crowd investmentom. Lebo tí drobní investori, ktorým sme my pomohli spoločnosti pred rokom, pred dvoma, pred tromi, tak samozrejme pán Junický nechce urobiť to, že teraz nás odsúde niekde na bok a poďme novým systémom. Napriek tomu, že budú rôzne platformy financovania, že bude ten crowd investment, bude tá kryptoplatforma, budú určite nové, ale základom zostane do budúcna. Lebo všetko závisí od toho, ako sa začne realizovať ten proces zhodnocovania majetku spoločnosti a ten proces práve začne budovaním adresných projektov, ale tou formou tokenizácie, tou kryptoplatformou, tiež tento proces pomôže k tomu, aby sa rýchlejšie zhodnocovali naše startupové uzavreté akcie. Urýchlí to proces, aby firma bola úspešná, aby mala za krátku dobu veľa referencií. A potom, lebo úspešné firmy, cieľom úspešných firiem takýchto startupových spoločností je potom samozrejme IPO. A to už potom budeme sami vidieť, ako sa tá hodnota našich už obchodovateľných akcií bude zvyšovať.
No a tam bude záležať, kto koľko z tých akcií má k dispozícii. Takže je to neľahká úloha, neľahká zodpovednosť pána Junického. To nie len, my sme hovorili stále, že spoločnosť Skyway nie je len o tých štyroch druhoch dopravných systémov. Vieme, že máme motokoleso. Vieme, že spoločnosť vyvinula elektromobil, ktorý ako s týmto transportným systémom nemá nič dočinenia. Ale na druhej strane je to na základe toho, že práve máme to patentované motokoleso, sa toto mohlo urobiť. A pomôcť napríklad Indii je 20 miliónov invalidov. V Indonézii je veľa, všade vo svete je veľa, veľa invalidov, ktorí potrebujú takýto nejaký elektromobil. Ale čo je dôležité, že takýto elektromobil alebo takéto kreslo bude montované do unibajku, do unibusov. Čiže aj pre handicapovaných ľudí. A keď si zoberieme tú stratégiu osídľovania oblastí, kde momentálne nie je možné žiť práve z dôvodu, že sú tam nepriateľné podmienky, že tam nie je úrodná zem, alebo sú iné, že tam nie je vytvorený na tých územiach, či v Kazachstane, či v Rusku, na Ďalekom východe, dopravný systém. Že to ohromná šanca pre spoločnosť. Vieme, že v budúcnosti príjm bude hrať spoločnosť, ktorá bude mať prístup k lítiovej soli ohľadne mobility. Ohľadne životnosti akumulátorov. Tieto projekty sa tiež začínajú rozvíjať. Spolupráca sa začína rozvíjať po tomto smere. Čiže je tu veľmi veľa vecí, ktoré zapadajú do seba, ale samozrejme, že je to všetko o tom, že čo sme schopní urobiť aj s tými obmedzenými zdrojmi, ktoré máme, lebo nechce pán Junický zadlžiť spoločnosť. Ani s úvermi, ani s nejakými požičkami, ani z nejakých fondov čerpať a tak ďalej. Keď sa vrátim k tej vysokorýchlostnej doprave. Pamätáte sa, keď som hovoril, že keď sme navštívili kedy v Lani ekotechnopark s podnikateľmi, tak práve prišiel dopis od prezidenta Ruskej federácie, že súhlasí ako kancelária prezidenta s odkupom pozemkov. Samozrejme, že časť pozemkov sa odkúpila. Keď teraz prídete na ekofestival v tomto roku, tak budete vidieť, že z pravej strany ekotechnoparku už tie pozemky patria tie spoločnosti Skyway, kde sa stavajú, tam sa stavia ekodom, stavia sa maštal pre ovce a tak ďalej. Ale tá časť pozemku, ktorá nasleduje za ekotechnoparkom, ktorá mala slúžiť na dostavbu alebo výstavbu vysokorýchlostnej dráhy, tam už začali nejaké peripetie okolo toho. Tam prišlo stanovisko z ministerstva dopravy. Mimochodom, ministerstvo dopravy je mierne povedané proti tejto technológii, ministerstvo dopravy Bieloruska. Viete, čo sa stalo, keď pán Junický bol členom delegácie prezidenta Bieloruska v Indii, že nám zakázali účasť, ministerstvo dopravy Bieloruska zakázalo účasť spoločnosti na výstave v Minsku. Potom až po intervencii prezidenta opäť tá účasť bola povolená. Čiže nie všetko je naklonené tomu, aby Skyway bez problémov pokračovalo v tom, čo si predsa vzalo v tých cieľoch, v tých víziách pána Junického.
že sú tam výhovorky, že je tam nejaký les vzácnych drevín, že to sa nemôže vyrúbať a tak ďalej s tými pozemkami, aj keď je to 100 metrov, tam ide hlavná cesta. Pajenický povedal jednu vec, že nemá cenu sa naťahovať s vládnymi inštitúciami, lebo nevieme predpokladať, aká by bola odveta, ale jednoznačne sa prijala téza, že pokiaľ nám nechcete pomôcť, tak sa nám do našej práce nemiešajte. To už myslím viackrát odznelo. Za niekoľko týždňov, osobne si myslím, že po tej výstave v Abu Dhabi 9. 11. apríla, po tejto výstave Pajenický presne oznámi, kde sa bude vysokorýchlostná doprava stavať, už ako súčasť reálneho dopravného systému. To, čo povedal, že bude to na mieste, kde nebude potrebné riešiť problémy s mrazom, že z hľadiska toho, že sú tam lepšie podmienky na výstavbu, sa postaví rýchlejšie, zalacnejšie zdroje, ale veľmi rýchlo uzrie svetlo sveta, nakoľko samozrejme už projektovanie, plánovanie nového Uniliotu, čiže dopravného systému pre vysokorýchlostnú dopravu, sú ukončené. Dokonca ten Uniliot, tá vysokorýchlostná mašinka, by som tak povedal, už je vo výrobe a predstavíme ju na Inotrans 2018 v Berlíne. Dokonca Pajenický povedal, že v aerodynamických tuneloch a na rôznych testoch sa otestovali možnosti, potvrdila sa rýchlosť 500 km za hodinu, to je minimálna rýchlosť. A momentálne, aj podľa jeho slov, tento dopadný posledok zvládne aj 600 km rýchlosť za hodinu. Na Inotrans 2018 nikto nebude mať možnosť predstaviť takýto dopravný systém, že na železnici, po kolejniciach, bude sa môcť vyvinúť 500-kilometrová rýchlosť len my zo Skyway. Takže ja sa teším, lebo viem, aké boli odozvy pred dvoma rokmi na Inotrans 2016, keď viceprezident Siemensu sa spýta, z akej sme planéty, keď si sadol do Unibajku. Som zvedavý, čo povie teraz, keď tam uvidí náš Uniliot, ktorý po skúškach potvrdil, že je schopný túto rýchlosť vyvinúť. A po tejto výstavbe bude namontovaný v ekotechnoparku. Samozrejme, tam bude skúšaný, tam bude testovaný, nebude na rýchlosti 500 km, lebo tá dráha je krátka, ale bude okamžite po výstave, pôjde na testy a pôjde na certifikáciu. Čiže aj z tohto vidíme, že naozaj sa vykonalo ohromne veľa práce. Máme to smerovanie, vieme, čo chceme. Počkajme si na tie ďalšie informácie, konkrétne, ktoré budú. Ja sa veľmi teším už na Ecofest v tomto roku. A o tej zodpovednosti. Pajenický zobral na seba ďalšiu zodpovednosť. Ako nás informoval, na Ecofeste sa pripravujú rôzne prekvapenia. A teraz bola dilema, že či niektoré prezradiť, neprezradiť. My sme boli toho názoru, že niektoré veci je potrebné povedať, aby potom návštevníci neboli prekvapení. Tak z jednou z takovýchto vecí je, že do Ecofestivalu sa vybuduje ešte jedna trať, ktorá nebude strunová, ktorá bude vybudovaná z ultratenkého materiálu, to je cez vlákno, kde bude zdokumentovaný
prevýsť tie 400 metrov medzi podpornými systémami. Tie koľajnice budú takéto tenké ako tento môj mobil, tento smartfón. Bude oddemonštrovaný tento dopravný systém, čiže vznikne tam jedna osobitná takáto trasa, kde budú niektoré veci ohľadne transnetu oddemonštrované. Čiže naozaj máme sa na čo tešiť. Ďalšou takou vecou je, že sa predstav... Ďalšou takou vecou je, že pán Junický nám predstaví drony. Drony, ktoré nám budú pomáhať. Prečo drony? No, tak preto to hovoríme teraz tú informáciu, aby nevznikli tam nejaké také dojmy. No a teraz sa míňajú naše peniaze, ktoré posielame na projekt, na dobudovanie ekotechnoparku, na nejaké drony, aby tam, čo ja viem, lietali. Nie. To sú práve rozhodnutia, ktoré sú strategického významu a v súvislosti s tými projektami, o ktorých sa momentálne diskutuje, je to aj projekt v tom Švajčiarsku, ako ekologicky, ekonomicky, efektívne postaviť projekt v horách. Viete, že prenajať vrtuľníky na prevoz materiálu na jeden rok, to je niekoľko miliónov, hovorím eurá. To nie je lacná záležitosť. Ale mať nejaký vlastný spôsob dopravy, ktorý nepoškodí les, ktorý je ekologický, a to je práve týmito dronmi, že tieto drony budú slúžiť na prenos materiálov, treba nad riekami, nad jazerami, v horách, tam, kde nie je prístup normálnej techniky. A sú to unikátne výtvory, sú sprojektované v našej spoločnosti. Pajonický prislúbil, že na Ekofeste nám predvedú prenos materiálov až do hmotnosti jednej tony. A takýto ekvivalent vo svete nie je. Drony sa využívajú na rôzne spôsoby, hlavne na fotografovanie. Ale priamo na komerčnú vec, priamo takto na výstavbu v neprístupných miestach, ešte to nikto nikdy nevyužil. Aj podľa slov pána Junického robili sme to nie preto, aby sme urobili niečo také, čo ešte nie je, ale vyžadovala to doba, vyžadovali to proste rast tých projektov, o ktorých sa diskutuje, že bez týchto dronov sa nezaobídeme, aby sme nezískali proste konkurenčnú výhodu ekonomii v investíciách potrebných na vybudovanie našich projektov, našej technológie v neprístupných miestach. A teraz si predstavte, aký je dopyt po našej technológii napríklad v Južnej Amerike, aké sú podmienky napríklad v Čile. Kordilier, že? Hory. A keď my budeme mať technológiu, ktorú dokážeme efektívne veľmi niekoľko razy lacnejším spôsobom postaviť našu technológiu, tak naozaj Pajunický vie, čo robí. Napriek tomu, že neboli nejaké extra financie aj na toto, tak sa toto urobil. Zobral na seba zodpovednosť a teraz prehlásil v tom rozhovore s pánom Kiličenkom, že my to tam všetci uvidíme. Takisto na Ekofeste sa budeme môcť previesť na unibajkoch, na unibuse, nakoľko už sú certifikované. Čiže už v tomto roku úplne iná situácia dneska bezpečnosť, ako bola v lani. Keď sa hovoril, no, že dovolíme, no nedaj Boh, by sa niečo bolo stalo a že spoločnosť dovolila
nastúpiť a previesť klientov v necertifikovanom dopravnom systéme, tak je to úplne momentálne iná záležitosť. Tie systémy sú certifikované. Samozrejme, nepredpokladám, že všetci návštevníci sa budú môcť previesť, že určíme tam nejaké kritériá, ale tá možnosť tam bude v každom prípade. Takže ja som rád, že som veľmi efektívne mohol vyčerpať túto hodinu. Myslím si, že tie informácie stáli za to. Pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme, na zdravie, super drony, motokolesa, všetky ostatné patenty navyšujú v konečnom dôsledku kapitalizáciu firmy a životaschopnosť a univerzálnosť. No, v každom prípade, čím viacej týchto možností ponúkneme svetu, tým rýchlejšie sa bude diať to zhodnocovanie majetku, tá kapitalizácia. A len kapitalizácia spoločnosti bude mať vplyv na zhodnotenie už našich budúcich akcií. Nič iné. Pokiaľ sa bude stavať, pokiaľ budeme vedieť ponúknuť alternatívu, pokiaľ bude záujem. Ja som už raz povedal, že treba si len vyčkať, aby tie referencie začali nabiehať. Bude prvá referencia, druhá referencia, tretia, desiatá. Firma získa na sile, začne sa systém samofinancovania a toto všetko bude mať vplyv na náraz hodnot našich akcií. Preto ja hovorím stále, že každý z nás sa bude môcť zúčastniť v budúcnosti na financovaní adresných projektov formou tokenizácie. To, ako som hovoril, bude prvý projekt, bude desiatý, bude stý, bude 10 tisíc, bude 100 tisíc. Ja tomu jednoducho verím, že takto to pôjde. Ale toto obdobie, startupové obdobie, do tej 15. etapy, len toto obdobie nám dáva možnosť sa dostať uzavretým startupovým akciám. Toto tvorí základ toho, ako s tými akciami v budúcnosti budeme môcť nakladať. Lebo už som hovoril o tom, že kryptoplatforma je jeden projekt, klasické investovanie, čiže investovanie crowdfundingom, druhý projekt. Ako sa budem môcť najefektívnejšie zúčastniť bez veľkých finančných nárokov alebo nákladov na financovanie adresných projektov? A keď tie adresné projekty budú realizované, hodnota našich akcií na burze pôjde hore. A ja sa môžem hocikedy rozhodnúť odpredať časť a s tými peniazmi, ktoré dostanem, vstúpiť do niektorého lukratívneho adresného projektu. A nebudem musieť vyťahovať ďalšie financie z vlastného vrecka. Ale to, že koľko budem mať tých budúcich obchodovateľných akcií, to závisí od dnešného, od tejto doby, ako som hovoril, Pajunický jednoznačne povedal, práce na ekotechnoparku v rámci startupu chceme dokončiť v tomto roku. Osobne si myslím, že budú veľmi rýchle prechody na ďalšie etapy. To nehovorím z dôvodu, ale logicky z týchto vyhlásení to vyplýva. Napriek tomu, že zatiaľ vo firme nebudú investovať strategickí investori, ale budú veľkí investori. Očakávajte, koľko veľkých investorov napríklad z Južnej Ameriky začne investovať.
že tie financie prídu, postupne budú prichádzať do spoločnosti prvé predplatby, keď sa podpíše kontrakt na niektorý adresný projekt, tak 5% z hodnoty tá protistrana musí zaplatiť. Čiže tie financie postupne začnú prechádzať. Osobne si myslím, že dynamika prechodu a ďalšej etapy bude zintenzívnená a nebudeme čakať pol roka na prechod na 12. etapu. Tak ako teraz sa uvažovalo, že by sa prešlo hneď na 12. etapu, tak toto sa kľudne môže stať. Z 11. etapy pôjdeme na 13. A potom sú len dve etapy do 15. Čiže je potrebné si určiť stratégiu investovania. Je potrebné si uvedomiť, že robíme zálohové platby na základe konvertibilnej zmluvy. A všetko sa táto naša snaha vráti po výmene našich startupových neobchodovateľných akcií na obchodovateľné akcie. Jedna ku jednej. A tam potom uvidí každý, že či dobrú stratégiu zvolil, alebo mal zvoliť nejakú inú, aby naozaj tých terajších startupových akcií mal čo najviac. Investovanie do startupových projektov bude veľká možnosť aj do budúcna. Na samozrejme vývoj tých dronov, tých elektrovozíkov a tak ďalej, všetko bude pôsobiť na zhodnocovanie majetku, na kapitalizáciu. Čím väčší objem záujemcov budeme vedieť ovládnuť, tak tým skorej pôjdeme s tou kapitalizáciou hore. A tým väčšia bude životoschopnosť spoločnosti. Čiže pokiaľ nie je viacero otázok, ešte tu vidím odpoveď na balík 2x500 pána Malého pri špeciálnych splátkových balíčkoch, ako je ten, váš nie je možné zopakovať objednávku. No, sú nejaké výnimky, ale myslím si, že väčšinou tieto veci sa budú dať vyriešiť. Zajtra, pondelok, verejná prezentácia v Bratislave o 18. hodine, Aruba centre, Aruba business centre, Galvanu 7.0, budem ja prednášať. Čiže srdečne vás pozývam. V stredu, samozrejme, webinár o 20. hodine, pán inžinier Joško Ileš bude prednášať, čiže tiež pozvite svojich ľudí. Po zasadnutí riaditeľov spoločnosti zajtra budem vás informovať písomnou formou, čiže pošlem mail, ako zvyknem. Takže myslím si, že aj tento týždeň, respektíve ten nasledujúci týždeň, bude veľa, veľa nových informácií, budem vás informovať o niektorých veciach. Teším sa na vás. Na budúce prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. A ďakujem, že ste samozrejme prihlásili. Ukončujem nahrávanie, takže nájdete samozrejme tento webinár na obvyklom mieste, či na Vimeo, alebo na YouTube.